prosím. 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 Držu. Žiju aj tak neskoro. Prosím, ja som urobila v živote veľmi veľa chýb. Prečo tak? A za chyby sa píka. Ja naozaj neviem, kto bol váš detko. A niečo som mu spravila. Tak ty tu budeš na nás hrať, že nevieš, čo si mu urobila. Neviem. To bol náš dedo. Neviem. Urobila si z tých ľudí bláznov a ich majetky prepadli. A ty si si z toho zobrala 3%. Náš dedo mal firmy, bol kráľ. Ty si z neho spravila žobráka. Tatko spáchal samovraždu a mamke preplo. Obrala si tých ľudí o všetko a nás dvoch o rodičov. Ja to mrzí. Veľmi ma to mrzí. Ja vám dám peniaze. Mám bohatého muža, dávam koľko chcete. A vrátiš nám rodičov a deda? Tak vrátiš, odpovedaj! Prestaň, to robíš! Len aby mi odpovedal. Tak neuč. Nevrátim. A keby som mohla... Nemôžeš! A svoje prachy si strč do riti. Pretože o chvíľu ti budú aj tak na hovno. Ako vám teraz pomôže pomsta? Ja... Čo so mnou urobíte? Ja vám dám peniaze, pomôžem. Pomôžem vám. Teba si nenaučili na škole počúvať, Pipinka, však. Pretože tam sa hovorilo, že pomsta je sladká. A že žiadne prachy na celom svete ti nenahradia ten pocit zadozučinenia z toho, keď sa tvojmu najväčšiemu nepriateľovi stane niečo fakt, že zlé. Čo so mnou chcete spraviť? Nič. Nie sme vrahovia. Nechám ťa trpieť. A trpieť a trpieť a potom sa tu doštíš a doserieš. Nie, prosím. Prosím, nie. Čo robíš, bracho, hej?